Čaute, som Adam. Dnes by som vám chcel povedať niečo o tom, čo je a čo nie je vidieť. Nie, nebudeme sa rozprávať o okuliároch, duchoch či elixíre neviditeľnosti. Budeme sa baviť o ekonomických zákonitostiach. Tie majú svoju viditeľnú i neviditeľnú časť. A celkom pekne sa to dá ukázať na tzv. Klame rozbitého okna. Klam rozbitého okna je príklad, ktorý vymyslel Frédéric Bastiat, francúzsky filozof a klasický liberál. Príklad hovorí o nasledovnom. Predstavte si majiteľa obchodu so sladkosťami, ktorému chalani hrajúci futbal rozbijú loptou okno. Okolo nehody sa zbehnú ľudia, ktorí ľutujú majiteľa a karhajú nezbedníkov. Napriek tomu sa nájdu v dave aj takí, ktorí hovoria, že rozbité okno má aj svoju svetlú ekonomickú stránku. Rozbité okno totižto znamená prácu pre sklenára. Ten si za zarobené peniaze kúpi chlieb. Tak má prácu aj pekár. A ten si zas bude môcť kúpiť napríklad topánky. A takto sa efekt rozbitého okna šíri celou ekonomikou. Znamená to teda, že chalani by mali dostať miesto pokarhania za odmenu cukríky? Rozbitie okna sa môže zdať ako pozitívne v podobe ekonomických efektov v celom ich meste a nakoniec i v celom hospodárstve. Stojíme však pred ekonomickým klamom. Spočíva v tom, že ľudia vidia pozitíva spojené s potrebou kúpy nového okna, avšak ignorujú, čo už vidieť nie je, a to sú skryté náklady. Majiteľ cukríkového obchodu je teraz nútený minúť prostriedky na opravu okna. Ak by nemusel dať opraviť okno, mohol by danú sumu buď ušetriť, alebo rovnako minúť. Ak by ich ušetril, použili by sa v ekonomike ako úspory na ďalšie investície. A ak by peniaze minul, bol by to on, kto by si kúpil napríklad chlieb, čím by bol odmenil pekára, ktorý by si potom mohol kúpiť topánky. Majiteľ obchodu s cukrikmi má teda namiesto okna a chleba len nové okno. Klam rozbitého okna sa používa veľakrát na obhajobu nesprávnych a dokonca škodlivých ekonomických politík. Ak by platilo, že je vlastne dobré, že chalani rozbili okno, tak by malo platiť aj to, že vojna, ktorá ničí životy ľudí a devastuje hospodárstvo krajín, je vlastne blahodárna. Rovnako netreba ďakovať prírodným katastrofám či teroristom za zničenie a utrpenie. Hoci po ich prehrmení musí nastať obnova, vždy si treba uvedomiť, že ak by vojna, katastrofa alebo nejaké nešťastie nebolo, mali by sme aj pôvodné veci a aj nejaké nové a boli by sme bohatší. Argument sa dá uplatniť aj na mnohé verejné výdavky. Tie musia byť rovnako z niečoho zaplatené. Nič nie je zadarmo. Dane, ktoré sa nevyberú, nie sú stratené. Rovnako sa použijú buď na úspory alebo spotrebu. Absencia niektorých verejných programov neznamená, že ľudia nebudú míňať alebo šetriť. Jediným rozdielom môže byť, že minú svoje peniaze podľa vlastných preferencií namiesto politických rozhodnutí a úspory môžu podnikatelia použiť priamo na uspokojenie potrieb spotrebiteľov v podobe investícií. Pamätajme, že nad všetkými politikami a ekonomickými opatreniami by sme sa mali zamýšľať z celkového hľadiska a nie sa len nad tým, čo je vidieť, ale zamýšľať sa aj nad tým, čo už vidieť nie je. Tak vidíme sa opäť. Čaute!